Využitie arboréta lesníckej školy, ležiaceho priamo v srdci Liptovského Hrádku, je momentálne jednou z najčastejšie diskutovaných tém medzi odbornou a laickou verejnosťou v meste. Debatu rozprúdilo množstvo rozporúplných článkov v tlači, anketa na internetových stránkach mesta a nie vždy objektívne príspevky v televíznych reláciách. V úvodnej časti seriálu je však potrebné najskôr povedať niekoľko základných údajov o arboréte. Snahy o založenie Hrádeckého arboréta sa spájajú od nepamäti s lesníckym školstvom v Liptovskom Hrádku. Prvé snahy vznikli už v roku 1796, kde v blízkosti vzniknutej lesníckej školy bol vysadený dekoratívny park. Jeho základ tvorilo zhruba 200 líp, ktoré boli vysadené už v roku 1777 a sú v Liptovskom Hrádku dodnes. Nové snahy vznikli v rokoch 1886 až 1888. V tomto období sa začal zakladať nový park v lokalite ohraničenej riekou Belou, dnešnou ulicou Hradnou a železničnou traťou. Pôvodný park mal výmeru 27 hektárov. Prvé dreviny do arboréta boli privezené z botanickej záhrady v Banskej Štiavnici, pretože v Banskej Štiavnici stavali novú Banskú akadémiu a tieto dreviny nechceli vyrúbať, tak ich na vozoch doviezli až do Liptovského Hrádku. Z týchto drevín sa do dnešnej doby zachovali napríklad borovice balkánske a aleja zo Smrekovca. Rozkvet arboréta nastal po roku 1928, kedy školu viedol Bohuslav Prochádzka. V týchto rokoch uskutočňoval mnohé výsadby cudzokrajných drevín a skúmal, ako sa aklimatizujú v podmienkach Liptova. Vojnové a povojnové roky sa nepriaznivo zapísali do existencie arboréta. Z pôvodnej výmery 27,17 hektárov ostalo súčasných 7,24 hektárov. Táto plocha sa podarila zachrániť vďaka oploteniu, ktoré sa postavilo v roku 1958. V roku 1975 sa objavili prvé snahy o ochranu Hrádeckého arboréta a ochranu prírody v ňom. Táto snaha sa podarila až v roku 1982, kedy bolo arborétum vtedajším ministerstvom kultúry vyhlásené za chránený areál a zároveň za kultúrnu pamiatku. V roku 1983 až v roku 1985 bol na Hrádecké arborétum vypracovaný projekt pánom profesorom Otrubom z Brna. Profesor Otruba vo svojom projekte rozdelil Hrádecké arborétum do niekoľkých zón. V západnej časti sa nachádza severoamerická zóna. Táto zóna je určená pre dreviny, ktoré pochádzajú zo Severnej Ameriky. V súčasnosti sa tam nachádzajú veľmi vzácne sekvojovce mamutie, Sequoia dendron giganteum, ale aj množstvo ostatných drevín. Ďalšou zónou je zóna euroázijská. V tejto zóne sú vysadené dreviny, ktoré pochádzajú z Európy a z Ázie. Treťou zónou je zóna určená pre rododendróny. Je tu vysadená pomerne bohatá zbierka rododendrónov z celého sveta. Štvrtú zónu tvoria vždy zelené rastliny. To znamená rastliny, ktoré sú zelené aj v období vegetačného pokoja. Ďalšou zónou je zóna, ktorá je určená pre východnú Áziu. Zóna v okolí prevádzkovej budovy. Sú tu vysadené vresy, vresovisko. Posledná zóna je zóna určená pre vrby. Málo kto o tom vie, ale Hrádecké arborétum má niekoľko naj. Svojím rokom založenia 1796, respektíve 1886, sa Hrádecké arborétum radí medzi najstaršie arboréta na Slovensku. Hrádecké arborétum je najvyššie položené arborétum v strednej Európe. Jeho nadmorská výška je 650 metrov nad morom. Hrádecký arborétum má najväčší podiel taxónov drevín na 1 hektár na celom Slovensku. Pokiaľ si to premietneme do skutočnosti, tak na 1 hektári plochy sa nachádza až 111 druhov drevín. V Hradeckom arboréte sa nachádzajú dreviny z celého sveta, z Európy, Ázie, Ameriky, aj z Austrálie.
Rádocké arborétum je zo všetkých slovenských arborét na najchladnejšej oblasti Slovenska. Priemerná ročná teplota v arboréte sa pohybuje okolo 6,31 stupňa Celzia. Je výnimočné aj tým, že má vo svojich zbierkach zapísané dreviny, ktoré sa vyskytujú v červených knihách viacerých krajín. Rádocké arborétum obsahuje viac ako 800 taxónov drevín. Ide o 4. najväčšie arborétum v rámci Slovenska. V ďalšej časti predstavie svoje názory na využitie arboréta oficiálni predstavitelia hlavných záujmových skupín.